Sme na severe Považskej Bystrice a v tomto videu si povieme niečo o tom, prečo sa vám niektoré štepy nechytili, prečo z nich nevyrašili také pekné lístočky, ale zostali také holé, prázdne. No. Dôvodom môže byť viac faktorov. Prvý dôvod je, že ste zle uskladnili štep, teda mohlo dojsť k vysušeniu alebo znehodnoteniu vlastne toho štepu. Druhý dôvod je, že ste použili zlú metódu, že vlastne ste mali hrubší štep, vrúbel, tenší potmník, alebo že ste po prípade naopak štepili dole hlavou, čo je ale malá pravdepodobnosť. No, akože priznám sa, aj mne sa to stalo minulý rok, že som to dole hlavou štepil, že som sa nejak pozabudol. No, ďalej to môže byť, že ste použili zlú teda metódu, napríklad, že tie body, kde sa vlastne majú zrásť tie líka, sa nedotýkajú, alebo proste, že ste zle spojili tie body. Napríklad tuto vidíte také Včko a dostal sa tam vzduch, čím môže narušiť celý ten proces spojenia sa dvoch konárikov. A toto sú hlavne akože z mojich skúseností, čo sa mne podarilo, alebo čo som si ja všimol, že sa mi štepy nechytili. Ako napríklad je tu vidieť, že tento sa pekne ujal a tento ešte stále holý, čo pravdepodobne asi zostane aj holým a neujme sa, ale tak ak ste trpezliví a máte čas, treba ho tam nechať. Po prípade uvidíte možno týždeň, dva, že vyschne a vtedy už je jasné, že z toho nič nebude. No. Takže toľko. Po prípade môže byť, že ste aj veľa očiek nechali, alebo že ste vrchnú časť nezatreli a tým pádom vyschne od hora ten celý vrúbel. Takže to sú také moje zistenia z vlastnej skúsenosti, prečo sa mi štepy neujali. Taktiež toto netreba nechávať také dlhé, treba to skrátiť na max 4 očka, 1, 2, 3, 4, po prípade 3, to ako si myslí. No ja som to preto nechal také dlhé, lebo som nemal voskúš, tak keby som to vlastne odstrihol, tak by mož zasikol z hora. Takže toľko. Čaute.